Tento cvik je zameraný na mobilizáciu pánvy a posilnenie svalov bedrového kĺbu, stabilizátorov. Je to hlavne vtedy, ak máte problém s tým, že stojíte nejak takto, nemáte stabilitu v tom bedrovom kĺbe a tie svaly vás tu nedržia. Alebo ak vidíte, že máte pánvu jednu stranu mierne vyššie ako tú druhú. Stojíme na jednej nohe, môžete si dopomôcť paličkou alebo niečím, aby ste mali rovnováhu. Takže táto noha bude stojná a pôjdeme. Nádych, dvíhame pánvu hore, zatiahneme bedrový kĺb a výdych dole. Dobre, opakujeme 5 krát, nádych hore a výdych dole. Tak, ak to zvládnete, tak stojíme na jednej nohe, táto noha je mierne hore. A teraz ťaháme túto nohu hore. Dôležité, táto je stojná, je dôležité, aby ste cítili ten bedrový kĺb, že na ňom stojíte, táto noha sa hýbe. Dobre, takže dvíhame a pohyb vychádza z pánvy. OK, nádych, ideme hore, výdych dole. Dobre, opakujeme 5 až 10 krát podľa toho, ako vám to bedrový kĺb dovolí.